Drahí a vzácni priatelia, dovoľte, aby som začal jedným veľmi zaujímavým príbehom. Prenesme sa zhruba o 100 rokov naspäť do začiatku 20. storočia, keď autá len začínali plniť svoj účel, ako ich dnes poznáme, a plnili nám pomaličky cesty. Jeden pán išiel a zrazu mu vypovedal motor, zastal pri ceste. Bezradne pozera pod kapotu, nevedel, čo s tým. Neexistovali mobilné telefóny. Zrazu zastala limuzína. Vystúpil muž v miliónovom obleku. Potrebujete pomoc? Samozrejme, že potrebujem pomoc. A tak sa prosím, odstúpte. Pán prišiel, poťahal nejaké káble, a čo poposúval, auto naskočilo, krásne priadlo. Muž ostal z toho taký, čo som dlžen? Nič. Ja som Henry Ford. Som tvorcom tohto auta a skutočne ma trápi, keď vidím, ako niektoré sa pokazí, stojí tu na kraji cesty a neplní tú úlohu, pre ktorú som ho vytvoril. Už či je ten príbeh pravdivý, alebo je to veľmi pekná ilustrácia, tak keď som si ho čítal, veľmi mi ilustroval, spripodobnil to, čo sám prežívam teraz pri vstupe do pôstneho obdobia. Všetci veľmi dobre vieme, čo to je, o čo ide. Máme pred sebou 40 dní, ktoré nám začali, kým prídeme k realite, alebo k podstate, k zmyslu kresťanstva, to je kríž Pána Ježiša Krista. A ja by som bol veľmi rád, aby sme tento čas pôstu využili v múdrosti a naozaj možno si povedali, Pane, potrebujem viac hľadať Tvoju tvár. Potrebujem viac pochopiť, čo to znamená, že za mňa Boh sa stal človekom a zomrel? Je pravda, prežili sme toľko pôstnych období, koľko každý z nás má roku. 20, 30, 50, 70, to je úplne jedno. Ale nikto z nás nemá záruku, že sa dožijeme ďalšieho pôstneho obdobia. A tak možno práve opäť povedzme si, že toto je čas, ktorý chcem viac využiť na premýšľanie, viac si oddeliť veci, viac dať na bok všetko, čo ma znečisťuje. Rušivé momenty, aby som sa sústredil na tú pointu. Aby som sa pýtal, Pane, čo potrebujem viac, aby som Teba poznal. Čo potrebujem robiť viac, alebo potrebujem robiť menej. Kde potrebujem si oddeliť ten priestor. Kde potrebujem to uistenie, že naozaj to všetko bolo dané za mňa. Túto potrebujem cítiť, prežiť. To uistenie, že som milovaný a vzácny. A keď sa vrátim k tomuto príbehu, skúsme si to ilustrovať práve na tomto. Možno Duch Svätý ti chce povedať, dobre, ja ti to ukážem, čo potrebuješ. Ale teraz sa musíš odstúpiť. Poď na bok, dovoľ, aby som pristúpil k tvojmu srdcu, k tvojmu duchu, k tvojej duši, k tvojim hodnotám, aj to, čo máš v mysli, a aby som ti ukázal, čo je pokazené, prečo veľakrát tvoje auto nefunguje, neštartuje. Prečo veľakrát sa trápiš a si ubitý skôr, aby si bol radosný? Prečo ťa bolesti a súženia dokážu dať úplne dole a nevie sa z toho spamätať možno týždňa a mesiace? Miesto, aby si ma hľadal celým srdcom. Aby si nebol o nič ustarostený. Kde to jednoducho škripe? Tu, keď som nad týmto premyšľal, tak v jednej aplikácii som si čítal tie krásne slova z proroka Izaiáša, ktoré hovoril Pán Ježiš v Matúšovom evanjeliu. Nalomenú trstinu nedolomí, tlejúci knôt neuhasí, kým nespravodlivosti nedopomôže k víťazstvu. 12. kapitole, 20. verš. Prečítajme si potom celý kontext. A presne tak som bol nejaký čas pred Bohom, Pane, tak sa cítim ako tá nalomená trstina. Ľudia okolo ma chcú len doraziť. A ako sviečka, ktorá už zasnite, už je na nič. To nemôže byť pravda, ja to odmietam. Ale moje pocity boli také, ale tie pocity sú veľmi zradné. A potom si čítam, ďaká Bohu za Božie slovo, za to, že nás Duch Svätý vedie do hĺbky, že nám odhaľuje tú pravdu a vedie k Ježišovi Kristovi. Neboj sa, je tu niekto, kto nedolomí a vie, ako uzdraviť. Je tu niekto, kto tú trstinu tvoju, čo sa tak kníše. Je tu niekto, kto neuhasí ťa. Ale vie, ako tú nádobu vyčistiť, aby si krásne svietil, aby si naozaj bol svetlo sveta, bola svetlom sveta. V tejto zúfale šialené tme okolo nás. A tu prichádzam k tomu, čo som hovoril. Aby to tak mohlo byť, Duch Svätý ti hovorí, teraz sa odstup. Ja ti ukážem.
A toto je veľmi vždy taká nepríjemná vec. Viete, pri opravárovi super, aj mu zaplatíme a sme radi, funguje to, aj keď to je niekedy drahé. Ale Duch Svätý nie je taký milosrdný a milostivý. On je ako lekár, ktorý prichádza a pomenúva tie veci. Toto je presne tá vec. Pre toto nevidíš tú Božiu lásku. Pre toto máš problém milovať Pána Ježiša a prijať Jeho lásku a odpustenie. Lebo nevieš odpustiť. Tu máš koreň horkosti. Tu máš obrovské neodpustenie, ktoré si držíš a zubami nechtami. Tu stále máš obrovskú nenávisť. Vyjdeš von a tvoj jazyk je bez kontroly. Si človek ohováračný. Miesto žehnania zabíjaš. Ty, daj si do poriadku vzťahy. Toto, čo žiješ, to je chore. To nie je správne. Urážaš tým Boha. Ako sa správaš? Možno žiješ v smilstve, v cudzoložstve. Pozor na alkohol. Tráviš na počítači viac času ako v Božom slove. A tak ďalej, a tak ďalej. Svätý Boh je veľmi konkrétny. Ale bez toho to nebude fungovať, drahé sestry a bratia. My si to musíme dať do poriadku. A možno práve na to je čas pôstu. Pokánie je zmena myslenia. To nie je, Pane, prepáč. Neprepačujme sa. Prepáč je dôležitá vec, ale nie pred Bohom. Pane, naozaj to vyznávam ako hriech. Očisti moju nádobu, daj mi silu to zmeniť. Duch Svätý prichádza na pomoc našej slabosti. Sláva Bohu. Ale musíme tam spolupracovať. Musíme zaplatiť tú cenu. Toto ináč nepôjde. Aby sme mohli naozaj prežiť tú plnosť, keď prídeme ku krížu aj už v samotnej Veľkej noci. Nemusíme čakať, ale 40 dní. Dnes to môže byť realitou. Zažiť radosť. Raduj sa v Hospodinu. Túž po ňom. Teš sa a dá, po čom ti srdce túži, lebo tvoje srdce bude plné nádherných a Božích myšlienok a túžob. Žiadna egoistická vec tam nebude. Boh splní túžiť naše sväté túžby. Splní ich túžby. On, jemu to robí radosť. Ale podľa jeho pravidiel, drahý brat, drahá sestra, podľa jeho pravidiel. Využijeme teda, by som to ukončil, tento čas postu. A dovoľme, keď Duch Svätý povie, chceš, naozaj chceš, tak sa prosím, odstup. Ja ti ukážem a opravíme to spolu. Kristus nás oslobodil k slobode. Stojme teda pevne, nedajme sa znovu zapriahnuť do jarma otroctva. Sme stvorení pre slobodu. Sme vykúpení drahou krvou baránka, vzácneho baránka Ježiša Krista. Ja sa teraz budem za nás modliť. Tak sa skloňme, majme otvorené srdce. A potom možno v tichosti sa naozaj sami modlíme. A keď nám Duch Svätý ukáže konkrétne veci, jednajme s nimi. Nenechajme to tak, jednajme s nimi. Drahý Svätý Pane, prosím, zober nás do rúk. Odstupujem sa teraz zo svojho srdca. Dávam sa na bok, aby si Ty ukázal. Čo je problém? Schádzam z toho svojho trónu. Prosím, odhaľ mi, kde to škrípe, kde tá nádherná lampa, tá svieca, ten chrám, čo mám, ktorý mám byť ako chrám Ducha Svätého, proste to čmudí, alebo je to celé zanečistené, zaneriadené. Očisti to, Pane, prosím, aj keď to bude bolieť, ja chcem byť čistý. Chcem byť Tvojim nástrojom na Tvoju čest a slávu. Pane, tak sa toho dotkni. Zober ten skalpel. A keď sa bojím, Ty vidíš, že sa bojím, ale ďakujem, že Ty ma pozbudzuješ. A ja viem, že s Tebou to zvládnem. Ako hovorí písmo, so svojím Bohom preskočím aj múr. Nič nie je nemožné tomu, kto verí. A nechcem to, Pane, len citovať. Chcem to zažiť, chcem to vyznávať a chcem to urobiť. Aby bolo meno Ježiš Kristus oslavené v mojom živote. A odmietam akúkoľvek lož toho zlého. Karham toho zlého, ktorý ma chce vrátiť naspäť. Ktorý mi teraz hovorí, že to nie je možné. Že som nepoužiteľný. To je lož. A ja sa staviam na Božie slovo. A verím všetkým zasľúbeniam a prijímam ich za svoje. A chcem byť plný Ducha Svätého, aby Ježiš Kristus bol oslavený v mojom živote. Či životom, alebo smrťou. Ďakujem, drahý Pane, že so mnou rátaš, že na mne pracuješ. A že som Tvoj milovaný syn, Tvoja milovaná dcéra. Amen.